Predstavte si, že dostanete správu, ktorú nechce počuť žiadny diplomat na svete. Oficiálnu výzvu: zbaľte si veci a okamžite opustite mesto. Presne toto sa práve teraz deje v Kieve. Ale dôvod, ktorý za tým stojí, je mrazivejší než samotná evakuácia. Rusko práve vyslalo do sveta varovanie, ktoré mnohí označujú za predzvesť doteraz najtvrdšej eskalácie celého konfliktu. Hovorí sa o útoku na tzv. Centrá rozhodovania a o dátume, ktorý má pre Moskvu posvetný význam, 9. mája. Čo sa má stať počas osláv Dňa víťazstva? A prečo Rusko tvrdí, že ich ruka bude prinútená k úderu, aký sme doteraz nevideli? Všetko to začalo vyhlásením, ktoré okamžite rozvírilo prach v diplomatických kruhoch. Hovorkyňa ruského ministerstva zahraničia Maria Zacharovová nenechala nikoho na pochybách. Podľa oficiálnych správ Moskva rozoslala všetkým zahraničným ambasádam a medzinárodným organizáciám varovanie pred blížiacou sa katastrofou. Zacharovová doslova vyhlásila, že ruské ministerstvo zahraničia vyzýva na včasnú evakuáciu diplomatického personálu a občanov z Kieva kvôli nevyhnutnosti odvetného úderu ozbrojených síl Ruskej federácie. Všimnite si to slovo nevyhnutnosť. Rusko tu nehovorí o nejakej vzdialenej možnosti, ale o hotovej veci. Čo však Moskvu k takému radikálnemu kroku vedie? Kľúčom k celému tajomstvu má byť práve nadchádzajúci 9. máj. Deň víťazstva je pre Rusko najväčším sviatkom v roku a Rusko teraz tvrdí, že Ukrajina plánuje tento deň krvavo narušiť. Moskva obviňuje prezidenta Zelenského z agresívnych výrokov, ktoré mali zaznieť počas samitu v Jerevane. Ruská diplomacia tvrdí, že Zelenský tam otvorene hovoril o úmysle narušiť tento posvätný sviatok v Moskve teroristickými činmi. Je to však reálna hrozba, alebo len dopredu pripravený naratív? Ruské ministerstvo obrany totiž pritvrdzuje. Vyhlásili síce jednostranné prímerie na 8. a 9. mája, ale s jedným veľkým varovaním. Ak Ukrajina podnikne akýkoľvek útok na Moskvu počas osláv, ruská armáda sľubuje odpovedať masívnym úderom priamo na centrum Kieva. Moskva sa pritom obhajuje tým, že doteraz podobné útoky na vládne budovy nerobila z čisto humanitárnych dôvodov. Lenže kým Moskva hovorí o mieri a obrane, realita priamo na fronte vyzerá úplne inak. Ukrajinské zdroje, ako napríklad New Voice of Ukraine, prinášajú svedectvá o tom, že Rusko pokračuje v bojoch aj potom, čo samo ohlásilo prímerie. Prezident Volodymyr Zelenský preto jasne vyhlásil, že Kyjev už nepovažuje ruské jednostranné sľuby za platné. Podľa neho Moskva tento režim sama zmarila útokmi na ukrajinské ciele. A čísla, ktoré Kyjev uvádza, sú priam šokujúce. Ukrajinský prezident tvrdí, že Rusko počas jediného dňa porušilo kľud zbraní celkovo 1820 krát. Do tohto počtu rátajú ostreľovanie, pozemné útoky aj vzdušné údery. Zelenský navyše dodal, že Kyjev nikdy nedostal žiadnu oficiálnu žiadosť o zastavenie bojov, hoci Ukrajina sama ohlásila vlastné prímerie už skôr. Napätie sa teraz stupňuje a Rusko ukazuje prstom aj na západné krajiny. Maria Zacharovová ich obvinila, že nesú spolu zodpovednosť za hroziacu eskaláciu. Odkázala krajinám Európskej únie, že ak si myslia, že môžu výroky ukrajinskej strany len tak zamiesť pod koberec, hlboko sa mýlia. Celý svet by mal podľa nej brať ruské varovanie veľmi, veľmi vážne. Stojíme teda na prahu novej, ešte ničivejšej fázy vojny? Sú evakuácie diplomatov len strategickým ťahom v psychologickej vojne? Alebo Rusko skutočne pripravuje úder, ktorý zmení všetko? Jedno je isté. Tohtoročný 9. máj bude dňom, kedy bude celý svet tajiť dých a sledovať každý jeden pohyb na oblohe nad Kyjevom aj Moskvou. Čo si o tom myslíte vy? Ide o reálnu hrozbu alebo o ďalšiu časť informačnej vojny? Viac sa dozvieš
na plénum.sk. Tak klikni.